Po 47-dňovej pauze pokračovala Medzinárodná československá liga v hádzanej žien stretnutiami 10. kola. Súboj družstiev z opačných pólov tabuľky 9. Slávia Partizánske privítala Slaviu Praha. Tá okupuje druhú priečku. Favorizované hostky hneď od úvodu trestali zaváhania partizánčaniek. Do 20. minúty si vypracovali 8-gólové vedenie 5-13. Potom však prišla vydarená 6-minútovka v podaní domácich slávistiek, ktoré skresali skóre na 10-14. Technické chyby a nevydarená presilovka domácich hráčok však znovu postavili Pražanky na nohy. Tie ponúknutú príležitosť využili. Do konca prvého polčasu odskočili na rozdiel 7 gólov 11-18. A to domáca brankárka Súlovská chytala opäť v reprezentačnej forme. Myslím, že sme neboli koncentrované už od začiatku. Sme si prihrávali do autu, robili sme strašne veľa technických chyb. A potom to viazalo to, že my sme stratili loptu ľahko a oni nám dali rýchlo proti útoku gól a my sme sa nestihali vrátiť. Proste tá naša obrana je fakt tragická. Budeme to musieť zmeniť, lebo takto sa hrať nedá. A oproti minulému roku sme úplne inde. Druhé dejstvo malo síce vyrovnanejší priebeh, no český celok si držal domáce na bezpečný dištanc. V koncovke efektívnejšie hostky viedli v 47. minúte už rozdielom 11 gólov 16-27. V záverečných minútach partizánčanky i napriek trom nepremeneným sedmičkám už len mierne skorigovali skóre na konečných 24-33. Pražanky tak splnili cieľ, s ktorým do partizánskeho pricestovali. Tak určite sme prišli s úmyslom vyhrať. Vedeli sme, že to nebude také ľahké, ale v partizánskom v podstate nejak nám tá hra nejde v posledných rokoch, ale myslím, že dnes celkovo víťazstvo bolo vidieť, že sme rýchlejšie a celkovo nám to šlo. No. Od začiatku zápasu sme boli lepší v obrane a myslím si, že naša sila bola v tom, že sme dali na začiatku pár gólov z rýchlych protiútokov. Tam sa už trošku domáci zlomili a potom sme mohli prestriedať aj mladé hráčky, čo mňa strašne potešilo. Proti superovi, ako je Slavia Praha, urobiť 20 a viac chýb technických, tak to je veľký luxus. A keď sa k tomu pridajú aj niektoré také zahodené šance, ono to sa potom veľmi zle a ťažko doháňa. Majú odhodlanie, ale nedokážu to preniesť do toho zápasu a na tom budeme pracovať.